Prepáčte za to, že mi to tak seklo, ale pokračujeme. Budeme si dať bacha na čas. Musím tam ísť. Toto je Formula 1. Dole to bude rýchlo. Aj odfotilo ma to. Oh je. Už tam budem. O, detko! Čo budeš chcieť odo mňa, detko? Vypadnite, to je moje detko. Neodpravujte. Ako keby ryba na suši. A už sa postavil. Že ho nebolia kríže. No ja mám dať veľký vitamín B. Báčim sa. A tu jeden. Takže pokračujeme. No je. To bude určite pomalé autičko. O, závodný pošlenka môjho psa. Ktorý je lenivší ako Beagle. O, ale nadáže. Všetko fotí. 8, 5, 4, 3, 2, nepodarila sa mi myslím. Ešte raz, lebo nemá som autičko. Vitamín B. Alebo veľká hodina. Nebudem. Toto auto si zoberiem. Neviem. Toto je... No, môžem ísť. Vážne toho psa tam môžem. Potom si zapamätám číslo. Bude to ten taxík. Oh. Ne. 6, 5, 3, 2, 1. Ešte raz. Vitamín B. Môžem okaž. Že vraj to je easy, jasné. To je ťažké, ako neviem čo. Poď. Ideme sisičkou. Dvanásť sekúnd, to sa nedá. Vočko. Ešte raz. Už posledný krát, už ma to nebaví. Vitamín B, ja potrebujem vitamín H. Takže pôjdeme čo najrýchlejšie. Teraz.
čo stále naráža? Mám minútu na to, aby som sa tam dostal k vočkovi, alebo koľko mám. A nestihnem to ani za hodinu. Ne! Jasné. Že ups. To je maličké ups. Oh no. Popri tom mám ešte Jasné. Tak to môžem celé okašľať. Toto keď nestihnem, tak už došla trpezlivosť. Ale už vážne. Už nenarazím. Že už nenarazím. Idem pomaly. A pomaly narazím. Čo? Nevadí. Jo, šomovačka! Aleluja! Toto už má dosť nahnevané. Ovačka. Kopím sa. Počkaj, môžem zaskakať? Nedá. Nemôžem ísť. Zavážem si šíp. Idete si sa mnou staviť? Dám si toto. Pár, yes! Čo to vydalo? Live. Bar. A čo je bar? Nechápem tomu. Co to vám znamená, že bar? Tak, teraz neviem, čo mám vôbec robiť. Aha. Kde? Fuj. Tak to nie je moc pekné. Takže ukončujem toto video. Takže čaute, na budúce video budem pokračovať. Čaute.